Ahojte Košičania, stojíme na parku na Komenského ulici na severe, ktorý mi v minulosti slúžil ako veľká inšpirácia pre to, čo robíme na KEP a ako sme menili naše vnútrobloky. A ja tu stojím s Matejom Kunrátom, našim kandidátom na starostu. Ahoj Matej. Matej a jeho tým sme sa rozhodli podporiť hlavne kvôli tomu, že majú energiu meniť sever a ja súhlasím s tým, že táto mestská časť to potrebuje. Je to ďalší kandidát Košickej strany, ktorého sme predstavili, v poradí už štvrtý a nezastavujeme, pokračujeme, pretože chceme posunúť Košice vpred. Matej, aký máš plán so severom? Laco, ďakujem veľmi pekne za podporu, veľmi si ju vážim. Čo sa týka severu, potrebujeme tú novú energiu. My sme tým, ktorý je plný energie robiť tu zmeny. Potrebujeme bezpečný sever, čistejší sever a sever, ktorý bude pre všetky vekové kategórie. Toto je náš program, s týmto ideme medzi ľudí a som veľmi rád, že ma podporuje aj Košická strana, aj kandidát na primátora Laco Levinský. OK Matej, tak poďme do toho, priniesme novú energiu do mesta Košice, posúďme to vpred a rozhodnete vy 24. októbra 2026.